Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti Škola ženskej krásy Stárnuť s eleganciou s Jožkou. Prečo chceme výsledky hneď? Dnes sa vás chcem niečo opýtať. Keby ste si dnes zacvičili prvýkrát po dlhom čase, čakali by ste zajtra, že budete mať pevnejšiu postavu? Asi nie. A napriek tomu od kozmetiky očakávame, že nám za pár dní vyhladí vrásky alebo odstráni pigmentové škvrny. Pravda je však taká, že naša pleť potrebuje čas. Rovnako ako telo potrebuje pravidelný pohyb, aj pleť potrebuje pravidelnú a správnu starostlivosť. Ja sama som svoje problémy nevyriešila za týždeň. Trvalo to mesiace pravidelnej starostlivosti a vhodných produktov pre môj typ pleti. Ale stálo to za to. Preto ženám hovorím a vždy pri osobných stretnutiach, keď sa stretneme, že zázraky sa dejú v pravidelnosti. Pleť si pamätá, ako sa o ňu staráme. Nie jeden deň, ale každý deň. A potom sa nám odvďačí krásnou, zdravou a žiarivou a pevnou pleťou. Mám pre vás ďalšiu otázku. Čakali ste niekedy, že kozmetický produkt zaberie okamžite? Napíšte mi áno alebo nie. A ak z dnešného videa si odnesiete aspoň jednu myšlienku, tak by som chcela, aby to bola táto. Zázraky sa dejú v pravidelnosti. S láskou, Jožka.